Dneska vám budem rozprávať o takej jednej téme, ktorá je v celku aktuálna, stále vždy bude aktuálna a CSS je tu už asi 20 rokov a stále ho veľa ľudí nevie písať. Tak skúsme sa pozrieť na to CSS trochu inak. Nazval som tú prednášku, že modulárny prístup k CSS. A dopredu sa vám ospravedlňujem, ak vyzerám trochu vyfičaný, ale ako málo spánku je rovnaký účinok to má jak drogy, takže vážne, vážne som málo spal, ale to vôbec nevadí. Takže dám pokus. Bol by som rád, ak by ste sa do toho zapojili, pretože to, čo vám budem rozprávať, to nie je niečo, čo musíte fixne dodržiavať, hej? Písať CSS-ko sa dá milión rôznymi spôsobmi, každý má svoje zvyky, ale možno niekedy dobre sa zamyslieť nad tým, či to robíte dobre a možno existuje aj lepší spôsob, ako to písať. Tak, ako som to zistil ja časom, hej? Že zistíte možno aj vy. Dobre, kto som? Poviem vám trochu o sebe. Ja rád vždy počúvam príbehy ľudí, lebo sú zaujímavé a mňa tiež dokázali motivovať a nakopnúť v mnohých veciach. Ja som 9 rokov pracoval ako Windows inžinier a architekt, Windows server inžinier a architekt pre APčko. A tak som tam riešil strašné technológie, veľké veci a veľká zodpovednosť. Hej, tak povedzme zodpovedný fakt za technológie, servere, kde čo ja viem, od nich záležalo, či vám z Rotterdamu odpláva loď, alebo či zo Ženevy odletia lietadlá, hej. Veľká zodpovednosť, bola to celku halus. Keď vám ráno píšu nejakí tipci, že nefunguje celá sajta niekde v Kolumbii a potom o týždeň sa dozviete, že tam prišli nejakí partizáni či kto a celé to zhabali a už iba došli fotky, že to už je ich, že máme zabudnúť na nejaké servere, hej. Čiže takéto príbehy sa tam diali, ale v zásade to bol celku zaujímavý job. Okrem tej zodpovednosti tam bolo veľmi veľa technológií, strašne veľa som sa naučil o nielen Windows server technológiách, ale hlavne o tom, ako funguje TCP/IP, celá tá sieť protokol, sústava protokolov, o tom vlastne, na čom je postavený internet. Ja si osobne myslím, že veľa ľudí má s týmto problém, veľa nedostatkov, hlavne tých webdesignerov. Každý si robí weby, ale nikto poriadne nerozumie tomu, ako to funguje. Dokonca veľa adminov sa v živote ani len nedotklo fyzicky tých serverov, hej? Čo je smutné. Ale akože pracovať s tými najlepšími technológiami je fakt cool. Také technológie, čo na Slovensku nikto ani len nemá, lebo si ich ani nevedia dovoliť. Je to fakt super. Čo je ale problém, potom nastal, že po 9 rokoch som brutálne vyhorel. Dal som výpoveď a išiel som na 3,5 roka cestovať. S prestávkami. Ale som robil všetky chujoviny, robil som inštruktora potápania, to bol super. 8 mesiacov na Islande a cez celé Rusko vlakom do Číny, tam ma zatkli. A tak proste robíte si, proste som si užíval život 3,5 roka, hej. A počas toho 3,5 roka som ale nezastal stáť, ale začal som sa venovať webdesignu. Lebo ma to strašne ako tak lákalo, bavilo, no a tak som začal drtiť Learn to Code, začal som drtiť jablkové kurzy, hlavne WebRebel kurz, a tak som sa pomaly prepracoval vlastne až k tomuto. A potom, keď som sa po tých 3,5 rokoch nejako vrátil, tak som začal hľadať job a tuto môj šéf Luky tu sedí. Chalani z LJ Studio Creatives mi dali šancu, aby som sa uplatil. Som to vtedy nikdy nepracoval ako frontendiak, čo bola halus. Ja som bol vždy proste ten systémový inžinier, ale chalani mi dali šancu, začal som kodiť. Vlastne neviem, či sú spokojní, asi áno, keď tam stále som. Takže v podstate cestovanie mi dalo niečo, dalo mi ten web design a začalo ma to naozaj neskutočne baviť. Konečne opäť nechodím do roboty skleslý, ale chodím do roboty s nadšením, lebo riešime zaujímavé projekty. To je jedno, či čas sme sedeli v robote do poludnia, do rána, vôbec mi to nevadí, pretože ma to baví. Je to vážne, vážne super. No a tak som si uvedomil počas tých rokov dlhých, že niekedy proste zariskujte, robte niečo, čo vás naozaj baví. A uvidíte, kam vás to dotiahne. Je to život proste. Niekam sa dostanete. Dobre, o čom budeme dneska točiť, sú frontendové technológie. Hej, nebudeme zachádzať do nejakých jazykov, frontend, HTML, CSS, JavaScript. JavaScript vynechávame a zostaneme pri tom HTML-ku, CSS-ku, hej. Ak sa budeme baviť o tom, či sú frontendiaci skutoční programátori, ja si myslím, že áno, hej. Častokrát napísať frontend je oveľa ťažšie ako napísať backend. Je to oveľa viac roboty.
A zoberte si to, že ten backend musí nejako fungovať, hej, máte programovací jazyk, nejako to nakodíte, ale ten frontend prispôsobí to na všetky zariadenia, proste doladiť to do úplných detailov, je to morda. Častokrát je to strašná morda. Teraz častokrát začnete písať ten projekt a ešte zákazník upravuje dizajn stále, hej. To znamená, vy to zase prepisujete a prerábate to dookola a už ste z toho na nervy, ale v konečnom dôsledku to dokončíte a ste happy, lebo to ste proste niečo vytvorili, je to úžasné, funguje to na každom zariadení, ľuďom sa to páči, máte ako keby nejaký instantný feedback a to je super. Ja si myslím, že frontendiaci sú programátori, aj keď používajú len HTML a CSS, hej? Aj keď to nie sú skutočné programácie jazyky, whatever, je to super. Čo je však problém toho frontendu, je to, že ho dokážete písať milión rôznymi spôsobmi, hej. V tom backende, ok, dokážete hociaký kód napísať tiež, povedzme, ja neviem, 100 rôznymi spôsobmi, hej, vo frontende milión rôznymi spôsobmi a dokážete to napísať úplne zle, úplne dobre, alebo niekde v strede, hej. No a preto by som sa dneska rád vám povedal vlastne ten modulárny prístup, hej, to bude takéto lepšie písanie toho frontendu a hlavne toho CSS-ka. A čo ma prinútilo a vlastne prečo som sa rozhodol urobiť túto prednášku je to, že ja som do posledné možno 2,5 roka skodil len sám. Hej, robil som WordPressy, kodil som si weby, ale skutočnú pointu toho, respektíve prečo som si uvedomil, prečo ten frontend a prečo písať frontend dobre je také dôležité, bolo až keď som začal robiť v týme u chalanov. Hej, vtedy prišlo toto, hej, že či sám alebo tým, hej. Keď robíte sami a píšete ste weby sami, píšte to ako chcete, lebo si to čítate sami po sebe vy, hej. Kľudne akože budete to upravovať väčšinou vy, samozrejme, že možno niekto po pár rokoch to po vás preberie a ten si bude búchať potom hlavu o stôl, hej. Ale ak robíte trošku komplexnejšie projekty, ak robíte v týme, ak vy ste ten, čo píše ten frontend a kolega po vás bude k tomu písať backend, tak ten frontend musí byť napísaný naozaj dobre, pretože pokiaľ napíšete na hovno, tak robíte veľký problém, vyrábate veľa problémov tomu svojmu kolegovi. A to sa presne stalo mne. Hej. Tá dlhodobá údržba kódu ako taká je naozaj komplikovaná. Hej. Ako som povedal, CSS-ko je tu 20 rokov, stále ho väčšina ľudí nevie písať. Hej. A častokrát CSS-ko, čo je to také paradoxné, ale CSS-ko býva tá najstrašidelnejšia časť kódu. Hej, pretože v tom býva obrovský bordel. Teraz, keď na to CSS-ko potrebujete ešte naopovať nejaký JavaScript, zrazu zistíte, že to vôbec nie je také ľahké. Hej, tá reusability, že častokrát sa opakuje obrovské množstvo kódu, častokrát je všetko urobené takto. Hej. Čiže áno, funguje to, prečo nie, vyzerá to, ten klient nič nespraví, ten klient to nerozpozná, hej, stále to bude vyzerať rovnako, ale prečo by to nemohlo byť urobené dobre? A keď sa na to pozriete o 4 roky, tak to bude stále vyzerať dobre a stále budete vedieť, prečo ste to tak napísali, lebo idete jednou cestou a používate jednu metodológiu. A to je dôležité. Voľakedy totiž to bolo také, že to bolo také striktné delenie, hej, že bol frontendiaci, backendiaci a každý si išiel do svojho cestou. Dneska frontendiaci už sú tiež programátori a začínajú sa pýtať také dobré otázky, hej, také tie programátorské. A preto sa aj vlastne do toho CSS-ka začína tlačiť ten modulárny prístup, hej, objektovo orientovaný prístup do CSS-ka. Dobre, na to, aby sme mohli vlastne robiť tento modulárny prístup v CSS-ku, tak potrebujeme samozrejme SAS, hej. Čo je to ten SAS? SAS je... dá sa povedať CSS-ko na drogách, hej, je to nejaký extension language, je to nejaký rozširujúci jazyk pre CSS-ko. CSS-ko 3 dokáže toho veľa, používate ho, všetci to viete veľmi dobre, ale veľa vecí stále nevie. A vzhľadom na to, akým tempom to ide, tak najbližších 10 rokov to ani vedieť nebude. Hej. O chvíľku sa budeme baviť o tom, že čo tomu CSS-ku samozrejme chýba, ale už aby sme mohli vlastne využívať všetky tie programátorské veci aj v tom CSS-ku, vznikol SAS. Hej. A SAS je naozaj úžasný jazyk. Aj Arnold si to myslí. Dobre, ak sa chcete naozaj dozvedieť o SAS-e veľa, choďte na Learn to Code, Jablko tam má brutálny kurz, naučí vás o SAS-e takmer všetko. Je to naozaj veľmi, veľmi dobrý kurz, ja som ním prešiel. Všeobecne jablkové kurzy sú dosť halúzne, takže jednoznačne vám ho odporúčam. My si tu dnes iba prejdeme nejaké také základy toho SAS-u, hej. Základ, čo som sa naučil,
Sú dve veci na tom kurze. Prvá, dry, hej, do not repeat yourself. To znamená, snažte sa písať to CSS-ko tak, aby ste sa neopakovali. Čo je pri CSS-ku dosť ťažké, hej, lebo máte proste, pokiaľ sa to nezamyslíte, že budete len kodiť, tak zrazu zistíte, že tam opakujete strašne veľa kódu. V konečnom dôsledku, ak máte veľký projekt, tak to spomaluje web, hej. Tie dĺžky čítania sú naozaj dĺžky načítavania, všetko sa spomaluje, hej, tým, že nemáte efektívny kód. Druhou vec, ktorú ma Jablko naučil, je, že kód má byť jednoduchý, ale nemusí byť najkrajší. Hej? Tam sa úplne nejedná o to, že tu bude úplne eňo, ňuňo, ťupu. Hej? Proste dôležité je, že ten kód je jednoduchý, že ktokoľvek sa ho chytí, tak mu bude rozumieť tomu kódu. To sa presne stalo mne u chalanov, nakodil som web, hej, bol som s ním úplne frontend, bol som toho nadšený, dal som to Peťovi kolegovi, a tam mňa pozerá, že čo to je, a prerábali sme to. No. Hej? A poviem vám za chvíľku aj potom, že prečo. Dobre, v čom je dobrý ten SaaS? Prečo je ten SaaS taký strašne super? Je tam veľa, veľa dôvodov. Prvá vec je preprocessing, alebo aby ste pochopili, ako funguje ten SaaS. Lebo ja keď som prišiel do tohto, ja som vlastne nevedel, čo je to SaaS, ako to celé funguje a vlastne, ako to mám použiť. Tak som si o tom naštudoval, o tom jazyku, ale stále som nevedel, čo s tým ďalej. Hej? Váš browser rozumie HTML-ku, rozumie CSS-ku natívne, ale váš browser nerozumie SCSS-ku, hej, čiže tomu SAS-u. Tak čo s tým? Vy potrebujete nejaký software, nejaký kus niečoho, čo vám bude bežať medzi, hej, ktorý vám skompiluje ten SAS a vygrcne z toho proste čisté CSS-ko, ktorému už browser bude rozumieť. A tomu sa hovoria kompilery. Máte veľa, veľa kompilerov, môže to byť priamo od SAS-u, z toho command line-ové nástroje. Ja, môj úplne najobľúbenejší je CodeKit. CodeKit je aplikácia čisto pre Mac, neexistuje to na Windowsy. Ale je to úžasná, unikátna apka, ktorá vlastne vám beží na pozadí a ona automaticky, keď uložíte ten kód v tom SAS-e, ona to skompiluje a vygrcne vám CSS-ko. A to CSS-ko už si namapujete vo vašich súboroch a všetko vám funguje. Hej. Okrem, to je jedna z vecí, ktorú to dokáže. Samozrejme, ten CodeKit, to je aplikácia na druhé. Chce niečo fakt, že silné. Pokiaľ to poznáte, kto to pozná, tak vie. CodeKit vám robí aj lokálny nejaký web server, dokáže vám robiť to, že vyvíjate u seba tú web stránku. V momente, jak ja uložím niečo v CSS-ku, refreshnú sa mi všetky browsery, vrátane môjho mobilu, vrátane tabletu, vrátane všetkého, čo mám pootvárané. Všetko sa robí automaticky iba tým, že som saveol jedno CSS-ko, hej, alebo jeden SAS. Čiže je to vážne super vec. Okrem tohoto kompiluje všetky jazyky, ktoré asi existujú. Takže odporúčam, nie je to zadarmo, stojí to asi $34, ale sú to najlepšie investované peniaze, aké som asi kedy dal. A samozrejme, že tých softverov je veľa, používajte kľudne, čo chcete, ak nie ste Macisti, Windowsáci, existujú rôzne iné softvery. Tento je ale môj taký obľúbený. Hej, čiže musíte mať nejaký kus softveru, ktorý vám skompiluje ten váš SAS-ový kód a vygrcne vám to CSS-ko. To je jediný problém. Keď toto máte, fungujete. To, čo chýba v CSS-ku už dlho, sú premenné. To potrebuje úplne každý. Základná úplná potreba, kde to ja pocitím najviac, hlavne pri veľkých projektoch, sú farby. Hej. Tisíckrát sa vám opakuje tá istá farba po celom webe. Prečo to neuložiť do nejaké premene a tú premenu namapovať všade? Úplne nádherné, jednoduché riešenie. Samozrejme, tie premene sa dajú použiť na úplne všetko. Môžete tam používať polia, môžete sa tam ukladať zoznamy fontov, čo len chcete. Proste naozaj premenné, úplný základ tohto celého. Toto je dosť kontroverzná téma, hlavne s tým Oxygenom, o ktorom budeme sa baviť, a to je nesting, to je vnáranie kódu. Tak ako máte HTML-ko, hej, že máte nejakú domovú štruktúru, máte body, v rámci toho máte nejaký header, footer, nejaký main, v rámci toho máte sekcie, proste máte nejakú štruktúru stromovú, hej. A toto v CSS-ku nie je a chýba to tam dosť brutálne. To znamená, na to, aby ste si vy vedeli robiť niečo takéto. To znamená, že mám nejakú hlavnú triedu, mám nejaký navigation, v rámci toho mám nejaké ULLIAčko, hej. Toto napíšete v SAS-e a v konečnom dôsledku vám to vykompiluje do niečoho takéhoto. Čisté CSS-ko, hej. Ale pre vás, keďže vy ten kód píšete, tak pre vás je jednoduché, keď to štruktúrujete a robíte si proste, vnárate ten kód do seba. Je to oveľa prehľadnejšie. S týmto ale vzniká obrovský problém, ktorý sa stal pri tých prvých projektoch, keď som začal používať SaaS aj mne. A to je to, že ľudia sa dokážu zblázniť do toho vnárania. To znamená, že oni ako keby začnú replikovať tú HTML štruktúru kompletne do CSS-ka. Čo je úplná blbosť, hej? Lebo zrazu budete mať nejakých 10 úrovní, hej? A úplne sa vnoríte. A v tom SaaS-e to vyzerá super. Lebo
kopíruje, to vyzerá tak HTML, všetko je super. Až na to, že vám to bude grcať takéto, takéto selektory, hej? A to nie je dobré. To vôbec nie je dobré, nie je to prehľadné, nie je to moc použiteľné. A preto sa treba na to dávať pozor. Všeobecné odporúčanie s tým nestingom je, že áno, používajte ho, ale choďte tak 2-3 levely maximálne do hĺbky. Úplne 4 to už je úplné maximum, aké existuje. A čiže na to si treba dávať pozor. Ten Oxygen, tá metodológia Oxygen je presne o tom, že ona úplne ide proti vnáraniu, že naozaj používa maximálne 2 levely, vôbec to nepoužíva. Čiže pozor s tým nestingom. Dobre, ďalšia vec, ktorá je SAS naozaj dobrý, sú tzv. Partials, to sú nejaké parciálne súbory. To znamená, že nepíšete jedno strašne jeden dlhý CSS súbor, ale všetko si rozkúskujete tzv. Parciálnych súborov. Tie parciálne súbory majú také špeciálne meno, že začínajú pod čiarkovníkom a potom vlastne v tom hlavnom súbore si ich iba naimportujete z novou direktívu, že zavináč import. A oni automaticky pri kompilovaní, ten kompiler z nich vytvorí jeden súbor, hej. To znamená, nie je to tak, že to funguje, že je tam viac nejakých HTTP requestov, jak funguje klasický import, nie. Kompiler to skompiluje do jedného, ale z vášho pohľadu, keď to kodíte, je to veľmi prehľadné, pretože to máte rozdelené. A môžete si vytvoriť, ja osobne napríklad tie partial súbory vyrábam na všetko, hej. Mám zvlášť na farby, mám zvlášť na navigation, na footer, čo ja viem, na čo ešte mixiny, o čom za chvíľku budem hovoriť, hej, či na čokoľvek si môžete vytvoriť tieto, na batóny a podobné veci. Všetko máte pekne oddelené. Potom je tá import direktíva, o ktorej som vám teraz hovoril, že vlastne môžete si naimportovať, ako keby tie veci, nie je tam žiadne, tie HTTP requesty tam nevznikajú, to znamená, že on sa to celé vykompiluje ešte u vás a vzniká CSS súbor. Ďalšia vec, ktorá strašne chýba v CSS-ku, sú práve tie mixiny. Sú práve funkcie, hej, niečo, že si napíšem nejaký kus kódu, môžem tomu poslať nejaké parametre a ono mi to niečo vráti, hej. SAS ako taký podporuje aj funkcie, aj mixiny. Ja osobne mixin, toto je príklad napríklad z webu priamo zo SASu, môžete tam napríklad nahádzať, keď máte predpony, môžem vám to samozrejme robiť autoprefixer, ale môžete si to urobiť aj sami, vytvorím si nejaký mixin, dám tomu nejakú premennú a proste to iba použijem include border radius, dám tomu parameter a to je celé vybavené a kompiler už to vykompiluje do niečoho hen takého. Ja osobne napríklad používam mixin na font face, to znamená, keď do webu importujeme fonty, custom fonty, tak to robíme presne tak, že si ich skonvertíme do všetkých formátov, hej, do SVG-čka, vo dvojky a potom ich cez FontFace importujeme. Ale aby sme nemuseli stále opakovať dookola to isté, tak si proste vytvoríme jednoduchý mixin, ktorému poviem, že tu máš font, má takúto hrúbku, čo tam ešte nejaké parametre tam idú, hej. A proste iba zavolám ten mixin a poviem mu, že tu je font, blablabla, všetky parametre a on už mi to vykompiluje do zoznamu. A je to vybavené. Takže dá sa to naozaj na rôzne veci použiť. Mixiny sú naozaj super vec. Takisto potom je extend. Extend je opäť niečo veľmi podobné. Napíšem si nejaký kus kódu, ktorý sa mi pravidelne opakuje. To je úplne jedno, niečo, čo by ste použili vo viacerých triedách alebo selektoroch a jednoducho dám tam, použijem direktívu zavinač extend, meno toho kusu kódu, jak som si to pomenoval a on to všade vykompiluje a pridá to. Čiže nemusíte to opäť prepisovať, jednoducho prepisujete to na jednom mieste a to je celé. No a potom samozrejme operátory, hej, bavíme sa o matematických operátoroch, môžete robiť všetky operácie, plus, mínus, deleno, čokoľvek, môžete urobiť akékoľvek výpočty, ten kompiler to spracuje, vygrcne vám CSS-ko, vygrcne vám finálny súbor, hej. No a preto to je ten SAS naozaj dobrý, rozšíruje to CSS-ko a dáva vám tú funkcionalitu, ktorú nemáte. Samozrejme, že väčšinu z týchto vecí na dennej báze asi používať nebudete, úplne jedno použite len tie základné veci. Ja väčšinou používam tie mixiny, používam tie parciálne súbory, premenné a to úplne stačí, hej. Zľahčuje mi to tú robotu, je to prehľadné, kdokoľvek sa na to pozrie, dáva to zmysel. Jediný problém s týmto si potom dávajte taký, že to vlastne vás ani moc neovplyvne, ale by vlastne vždy nechávajte pri tom zdrojovom kóde aj samozrejme ten SCSS súbor, hej. Oni majú koncovku SCSS. Dôvod je ten, že ak tam necháte CSS a niekto po vás to upraví, tak vlastne upraví ten finálny output, to vygenerované CSS-ko a vy ste skončili, lebo spätne z toho CSS-ka už nevygenerujete SCSS-ko, hej.
Čiže vždy tam nechávate to SCSS-ko, keď to niekto edituje, tak proste zedituje to SCSS-ko, vykompiluje to a zase máte správny súbor. Dobre. Otázka teraz nie, že toto je všetko pekné, ale že prečo používať nejakú metodológiu pri písaní toho CSS-ka? Na čo je to vlastne dobré? Asi najlepší dôvod je ten, že my sa tým programovaním živíme, čiže mali by sme to písať dobre. Hej, úplne pre mňa to najdôležitejšie je tá práca v tíme. Hej, pokiaľ to robí, ako som povedal, robíte to sami, robte si to ako chcete. Ale v momente, ako začnete pracovať v tíme, tak je strašne dôležité, aby ste followovali nejaké vzorce, aby každý používal to isté, aby ste jednoducho boli na tej istej line. Hej. Čo je dôležité, skôr či neskôr niekto ten kód po vás čítať bude. Hej. Či už to bude o rok, o dva, alebo o týždeň, niekto to nejako prečíta, niekto to nejako pochopí, niekto to možno ani nepochopí, ak ten kód máte napísaný zle, a potom je z toho celku veľký maglajs a projekt, ktorý mohol aj byť vyzerať dobre a byť dobrý, je zrazu úplne zlý. Hej, a je dosť neudržateľný z dlhodobého hľadiska. Dobre, preto vznikol ten Oxygen. Všetko, čo vám poviem, je na oxygencss.com. Kľudne si tam choďte, pozrite si to. Aj príklady, ktoré vám budem hovoriť, sú odtiaľ. Hej. Je to ten chalan, ktorý sa volá John Long. Chalanisko sa premýšľal nad tým, ako písať teda to CSS-ko dobre. A v zásade existuje veľa metód podobných tomu Oxygenu, hej, napríklad BEM. Určite mnohí z vás poznajú BEM, hej, to sú tie dva počiarkovníky, to neznášam. Tak on to tiež neznáša, tak preto si vyrobil vlastnú metodológiu, hej. Existuje nejaké, že OOCSS alebo niečo, hej, tých metodológií je viac. Jemu nevyhovovala ani jedna, preto vytvoril niečo vlastné. Aby sme sa chápali, to nie je nejaký jazyk ani nič, toto je len spôsob, ako im pomenovávať tie triedy, ako pomenovávať to CSS-ko, ako ho písať, hej. Môžete to robiť akokoľvek chcete, môžete si z toho zobrať jednu vec, môžete si to zobrať celé, to je absolútne na vás. Hej, on iba prišiel s niečím, čo dáva naozaj zmysel, dáva to logiku. A ako celok to naozaj funguje v kope, hej. Dobre, prečo sa to volá O2 Oxygen? Pretože O2 je ako OO, ako Object Oriented. Celku zaujímavé, tak halus. Takže, a OCSS už bolo zabraté, tak si povedal, že to bude volať O2. Dobre, čo je to ten Oxygen? Oxygen je teda objektovo orientovaný prístup k CSS-ku, hej? Je to metodológia. Ten John, on si položil takú otázku, keď sa nad tým zamyslíte, hej? Dva typy programovania, štrukturované a objektovo orientované. My žijeme v objektovom svete, všetko okolo nás sú objekty, tak prečo tie objekty nepoužívať aj v CSS-ku? Prečo ten prístup, ktorý sa používa všade v programovaní, prečo to nedotlačí do toho CSS-ka? A v zásade má absolútnu pravdu. Hej? Všetko okolo nás sú objekty. Hej? Pohár, stôl, stolička, notebook, čokoľvek. Všetko sa dá charakterizovať ako objekt. A presne to isté viete urobiť aj s tým webom. Dostanete design a vy ten web viete rozkúskovať na časti. To je navigation bar, to je footer, toto je tlačidlo, toto je header. Všetko sa dá vyrobiť ako objekt. Pointou tých objektov je, že sú veľmi krásne znovu použiteľné. Hej? Cieľom, prečo používať tieto metodológie, je to, aby ste mali čo najväčšiu znovu použiteľnosť toho kódu, aby ste sa neopakovali a aby ste čo najmenej viazali ten kód na kontext. Hej, pretože ten kontext sa môže meniť. A v momente, ak sa mení kontext, tak sa mení aj celý váš kód. Snažte sa ten kód písať čo najviac, najuniverzálnejšie. Hej, keď je to button, tak je to button. Hej, nebudem ho pchať niekde, nebudem ho pomenovať do konkrétneho kontextu. Je to proste button a môžem ho použiť hocikde na webe. Hej, a tak ho aj naštýlujem. To je teória. Nevždy to funguje. Dobre, prečo ten Oxygen? Už som vám povedal. Oxygen je naozaj čistá technológia. Funguje to naozaj. Je to. Uvidíte za chvíľku, ja vám poviem tie základné kamene toho Oxygenu, prečo to také čisté. Vyzerá to dobre, má to logiku, uvidíte. Dobre, povedal som, objekty sú absolútne základným kameňom toho Oxygenu, hej. Pozrite sa na hociakú apku, čo vidíte. Hovoril som header, taby, máte nejaký blok tabov, máte nejaký search bar, ikony, avatar, data grid, H1. Každá jedna z týchto vecí je objekt. Hej, a každú jednu z týchto vecí aj viem naštýlovať ako objekt. Toto by možno bolo nejaké klasické písanie kódu. Hej, mám nejaký sidebar, do neho vnorím nejaký UL zoznam, pod tým UL mám nejaké LIčko,
potom nejaké L, ktorý je last child a v tom Lčku mám nejaké Ačko. Hej? Toto si môžete písať, keď to robíte sami. Vám to dáva zmysel, všetko je OK. Znovu použiteľnosť tohto je absolútne nulová. Hej? Pretože to absolútne naviazané na kontext. Presne v sidebare, presne UL, presne LI, presne A. Hej? Tam to končí. Čo je dôležité, nie sú tam použité žiadne klasy, nie sú tam žiadne mená, žiadne objekty. To znamená, že toto, keď potom pošlete backendiakovi, ako som to urobil ja, tomu Peťovi, tak ten sa na to pozrel a vlastne hodinu lúštil, že čo som tým myslel. Hej? Ešte ak máte oveľa zložitejšie to meno, predstavte si, že tých zoznamov UL tam máte viac. Predstavte si, že je jeden UL v rámci iného UL zoznamu. A všetko začína komplikovať a vy musíte premýšľať, OK, je tam šípka, nie je tam šípka, ako sa to celé na seba viaže. Hej? Toto celé sa dá oveľa krásne prepísať do niečoho takéhoto. Nazvem to navigation. Vnútri budú položky, now item. V rámci now itemu mám nejakú poslednú, last child, a v rámci now itemu mám link. Hej, to znamená, mám now item link. Zrazu, už na toto, keď sa pozriem, tak okamžite to dáva zmysel. Hej, je to objekt. Mám navigation bar, mám položku v rámci navigation baru a mám link v rámci navigation itemu. A je to vyriešené. Celé to dáva zmysel. Máte tam triedy, viete to namapovať na jQuery, na čokoľvek, môžete s tým ďalej pracovať. Pozrite sa na HTML-ko, spojí sa vám to dokopy. Nemusíte to lúštiť. Možno pre niekoho je toto úplne normálne, čo je super, hej? Ale verte mi, že pre mnohých ľudí toto normálne nie je, že proste píšu tie striktné selektory a to je naozaj morda s tým robiť. A som to tiež robil, ale je to fakt zlé. Dobre, tie objekty sú také tri veci, hej? Dlhé selektory vám predlžujú čas načítavania, hej? Čiže je tam oveľa väčší overhead na tým, hej? Keď je to naozaj že dlhé. Je to absolútne neprehľadné a takisto, ako som vám povedal, učte sa premýšľať v objektoch. Všetko je objektovo orientované, svet okolo nás je objektovo orientovaný, všetky jazyky sú objektovo orientované, minimálne v súčasnosti, alebo väčšina. A tým pádom je to veľmi krásne použiteľné. Dobre, poďme sa pozrieť na tie základné bloky toho Oxygenu. Hej? Čiže máme nejaké objekty, máme nejaké subclasses, nejaké potriedy, máme nejaké child objekty a potom máme modifikátory stavu a modifikátory atribútov. Znie to úplne zle toto celé, ale keď to uvidíte a pochopíte na príklade, tak je to strašne jednoduché. Hej? Dobre, objekt. Základný, úplne jednoduchý objekt je button. Hej? Máte proste nejakú triedu, nazveme ju button, a nadefinujete všetky properties, ktoré potrebujete. Máme nejaký button. Toto môžete vytvoriť si akékoľvek objekty, naozaj. Keď dostanete ten design, zamyslite sa nad tým, pozrite sa na neho a skúste to rozložiť na objekty. Celý ten design rozložte na objekty. Predtým, než začnete manuálne kódiť, hej? Tak, ako ste zvyknutí. Dobre. Čo sú tie subklasy? Opäť, mám nejaký button, ale chcem modrý button. Tak nebudem kódiť znovu celý modrý button, ale nazvem si, že budem mať stále tú triedu button, ktorá mi definuje celú tú štruktúru toho buttonu a pridám k tomu nejaký subclass. Nazvem ho, že primary button, hej? A to bude modré, alebo nazvem blue button, to je úplne jedno. Znamená, že aby som dostal tie dve tlačítka, mám proste button, primary button a to je celé. Môžete si vytvoriť takýchto modifikátorov, takýchto subclassov, koľko len chcete. Hej? Child objekty je napríklad, keď chceme vytvoriť button s nejakým s tým keretom, hej, čo je tá rozbalovacia šípka. Tak normálne si vytvorím ďalší child objekt, ktorý nazvem, že button keret, nadefinujem mu všetky vlastnosti, HTML štruktúra bude vyzerať nejako takto, bude mať hlavnú triedu button, v nej bude vnorená nejaká child button keret. Ale opäť sa bavíme o tom, že tá rodičovská trieda sa volá button a tá podrodičovská dcérska sa volá button keret. To znamená, že okamžite z toho vidíte, že to má súvislo, že to k sebe patrí, hej? Mohol by som urobiť to, že nazvem tú rodičovskú button a tú pod ňou iba karet. Ale začína to strácať zmysel, hej? Už len tým prvým pohľadom zrazu ten karet môže patriť k čomukoľvek. Obzvlášť, ak by ste ho použili na viac objektoch po celom vašom dizajne, toto nám dá oveľa väčší zmysel, hej? Okamžite. Dobre, potom máme nejaké modifikátory stavu. Tuto to nie je dobre vidieť, ale tento button je ešte akože taký modrejší jemne. To znamená, že mám nejaký modifikátor stavu, ktorý hovorí, že is selected. Hej? To znamená, že modifikujem stav toho buttonu, opäť mám button a poviem mu, že ak si označený is selected, tak má aj takýto design. Hej? Čiže zase dostávam na to, aby som zmodifikoval stav, použijem takúto mennú konvenciu. A potom ešte nejaké modifikátory atribútov. Kto z vás používa Bootstrap, absolútne pozná, hej, Bootstrap na tomto je založený.
Vytvoríte si triedy, ktoré sú veľmi špecifické na konkrétnu vec, napríklad float left, float right a robia len tú jednu vec. A jednoducho na to, aby ste dosiahli niekde float left, tak proste aplikujete tú triedu. Pravím, čistý bootstrap, hej? Bootstrap je, prečo to takto robí, je to naozaj jednoduché napísanie. Tých tried si samozrejme môžete vytvoriť, koľko chcete, tých modifikátorov. Je to veľmi prehľadné, veľmi ľahko použiteľné. No, a tu na je práve tá tabuľka, ktorá vám to celé dáva dokopy. To znamená, že máte nejaký objekt, hej, napríklad button alebo menu, a je to podstatné meno, noun, hej. Vždy je to podstatné meno, je to notebook, je to auto, je to čokoľvek, je to podstatné meno, názov objektu. Ten child objekt, opäť sú to podstatné meno, pomlčka, podstatné meno. Hej, to znamená, že máme menu, item, link, hej. Všetko sú to vždy podstatné mená. Tie subklasy už máte nejaké prídavné meno, pomlčka, podstatné meno, hej? Napríklad primary button, primárny button, alebo pop-up menu, hej? Vyskakovacie okienko. A tie modifikátory sú práve také, že máte is selected, alebo scrollable, hej? Tam tie pravidlá nie sú úplne striktné, ale v zásade sú iba na to, aby zmodifikovali ten stav. A to je celé. Toto je celý oxygen, hej? Poviete si, že je to úplná sprostosť a možno niektoré veci už robíte, ale by ste boli prekvapení, že väčšina ľudí to vôbec nerobia, vôbec to takto nepomenováva. A kebyže všetci píšu ideálne ten kód a robia to takto, že dodržiavajú takúto veľmi jednoduchú vec, tak zrazu je ten svet krajší, hej, niekto vám dá ten kód a vy sa na to pozriete a okamžite tomu rozumiete, pretože to proste dáva zmysel. Dobre, to je nejaký príklad, aby sme to nejako zhrnuli, hej, nejaký Moogle. Vidíte, že hore máte nejaké navigačné menu, dore máte nejaký footer, hej, opäť je tam nejaké navigačné menu vpravo, vľavo, v strede máte nejaký obrázok, nejaký search box a dva buttony, hej. Celé to rozoberať nebudeme, ale v zásade tá HTML štruktúra je veľmi jednoduchá, máte body, máte header, máte footer, medzi tým máte nejaký ten site search, hej. Super jednoduché a presne toto je použitie tej Oxygen metodológie. Mám site header, mám site search, mám site footer. Tu z toho vidíte, že vôbec nie je potrebný ten nesting. Hej? Ja by som to celé mohol vnoriť do seba, ale ja to vôbec nemusím robiť z toho dôvodu, že všetko má veľmi špecificky povedanú triedu. Hej? Je to site, site header, site search, site footer. Tým pádom všetko môže byť ako samostatná položka a tým pádom vám to negeneruje, keď to celé skompilujete v tom sase, tak vám to nevygeneruje dlhý selektor. Hej? Nebude tam, že site, medzera, site, header, blablabla a tak ďalej, hej? Budú to samostatné triedy. Tým pádom je to krátke, je to rýchle. To isté napríklad, keď sa pozrieme na ten footer alebo aj na to navigačné menu. Hej, máme nejaký blok now, to je nejaký UL-kový zoznam, v rámci neho máme nejaké itemy a v rámci tých itemov máme tie item linky. Opäť veľmi jednoduché, keď sa pozrieme na to v CSS-ku, opäť blog now item, item link a potom máme status, aké focus, hover a podobne. A that's it? Dobre, pozrieme sa na toto ešte. Sú tam určite také súvislosti, nejaké paterny v tom oxygene, hej? Lebo ja som to začal používať a samozrejme v momente vznikli otázky. Poviete si, že toto sú dosť jednoduché príklady, hej? Ale keď začnete naozaj kódiť nejaké zložitejšie dizajny, budete mať nejaký, ja neviem, price box, hej? A v tom boxe máte nejaký header a máte nejaké body a nejaký footer a v rámci toho headeru ešte niečo. A začnete sa proste vnárať, hej? Že čo s tým? A ako, na to, ako k tomu pristúpiť? Toto sme si už povedali, to som aj vysvetlil. Že oveľa lepšie je povedať button a button caret, lebo vám to dáva zmysel, nedáte iba button caret, hej? Pretože ten caret môže byť použitý niekde inde a proste prestane to dávať taký jednoznačný zmysel. Čo je problém je toto, že máte parent child grandchild, parent child great grandchild, hej? Už sa to začína komplikovať, lebo už začínate mať tých vnorení oveľa viac. Aký prístup zvoliť vtedy? Buď to môžete urobiť tak, že máte že menu bar item menu, menu item, hej? To už naozaj ako dosť hardcore. A začnete sa v tom strácať. Čo týmto chceme iba povedať, že máme nejaké menu, v rámci menu máme item a ten item má ďalšie rolovacie menu, hej? To je celé, čo tým chceme povedať, ale ak by sme použili len to, tak je to dosť nepoužiteľné. Miesto toho to môžeme veľmi krásne rozdeliť. To znamená, že ten hlavný menu bar bude menu bar a každá položka bude menu bar item, a tie podmenu, submenu vysúvacie budú menu a menu item. A opäť máte to oklasované, viete presne, čo znamená, nemáte tam žiadne nestingy,
Nemáte žiadne komplikované mená a je to prehľadné. Takisto tu máte potom nejaký prefix, prefixový pattern, hej, že niečo potrebujete oprefixovať, tak tomu proste dám nejaký prefix všetkému. Tým pádom viem, že to k sebe patrí. Čo je nevýhoda tohto celého? To už možno aj niektorí z vás pochopili, je ten overhead na HTML, hej. Začnete zrazu používať strašne veľa tried v HTML-ku. To znamená, že to HTML-ko je dlhšie. Je väčšie, je pomalšie, ale na oplátku dostanete čistejší kód, dostanete čistejšie CSS-ko, dostanete oveľa krajšiu znovu použiteľnosť. To znamená, je otázne, že či je to nevýhoda. Áno, ten kód sa predlží, všetko bude oklasované, ale v končnom dôsledku dostanete niečo naviac. Takže ja by som to nebral ako nejakú nevýhodu úplnú. No a či sú tam nejaké pravidlá v rámci tohto Oxygenu? To už som hovoril, tá dry metodológia, don't repeat yourself, ok? Snažte sa neviazať to, čo píšete na ten kontext. Snažte sa to písať čo najuniverzálnejšie, lebo tie dlhé selektory, veľmi špecifické selektory, znižuje to ten performance, opakujete kód, je to úplne zbytočné. Keď niečo začnete meniť, tak to musíte kompletne celé prerábať. Teraz, ak máte príliš špecifické selektory, na to naviažete jQuery, teraz sa vám to celé zmení, tak musíte zmeniť aj to jQuery. Oveľa lepšie je používanie tých klásov. Dobre, a čo je tá reusability? Hlavná pointa je, aby ste dokázali tie objekty použiť v akýchkoľvek podmienkach, hej? Jasné, že on to nevždy ide, hej? Niekedy, povedzme, máte 8 rôznych typov buttonov na webe. Aj to sa môže stať, hej? Vtedy to musíte premysleť ako na to, či má zmysel vytvárať nejakú jednu univerzálnu triedu, jeden univerzálny button a potom ho modifikovať, alebo vytvorím 8 rôznych tried, 8 rôznych objektov pre button, aj napriek tomu, že sa tam budú opakovať určité veci, alebo použijem niečo iné, ako ten extend, hej, direktívu z toho SAS-u. Nevždy sa to dá aplikovať, každý projekt je iný, niektoré projekty sú naozaj komplikované, vravím, niektoré projekty sa menia za jazdy, to je ešte horšie, keď musíte niečo fakt prerábať za jazdy. Že už to máte nejak nadizajnované, teraz sa tam pol dizajnu zmení a vy na to pozeráte, že čo s tým ďalej, hej. Žiaľ Bohu, stáva sa. Dobre, otázka teraz nie, aké to celé použiteľné na WordPress, hej, keď sme na nejakom WordCampe. Toto veľmi špecificky závisí. Všeobecne to sú nejaké vaše návyky, ktoré by ste mali mať, hej. To je úplne jedno, či kodíte WordPress alebo nekodíte WordPress, mali by ste písať pekný kód. V tom WordPresse to ale veľmi, veľmi závisí od toho, čo robíte. Ak máte komerčnú tému, ktorú modifikujete a niekto iný ju napísal, hold, to bude asi veľmi ťažké použiť nejaký Oxygen a SAS do toho, pokiaľ tá téma není už tak napísaná. Hej, vtedy proste zoberete tú tému a zmodifikujete ju tak, ako to potrebujete. Keď píšete vlastné témy, máte voľné pôsobisko, hej. Píšete si vlastnú tému úplne z nuly, robte si, čo chcete, napíšte si to tak, ako chcete. Odporúčam touto metódou. Hej, to znamená, že na ten WordPress, áno, môžete to použiť, áno, nemusíte to použiť, pravím, veľmi to závisí od toho, že ako je to urobené, celé, aký projekt robíte. Niektoré projekty sú malé, nemá zmysel písať celú tému od nuly, niektoré projekty sú práve veľké, tam už sa oplatí investovať ten čas do toho a spísať to úplne, napísať to celé od nuly, hej. Takže asi toľko, to je všetko. Tak, kľudne sa pýtajte. No. Toto je tá vec na tom, že ja osobne nemodifikujem WordPress v tomto, hej. Nemá zmysel modifikovať ten WordPress, proste ten WordPress to robí nejako to majú urobené, niektoré veci sú z historických dôvodov, možno niektoré, ako vravím, toto nebude používať každý, hej, na to zabudnite.
Používajte to len vtedy, keď to dáva zmysel. To znamená, že v tomto prípade použijem to, čo mám. Hej. Akože modifikovať WordPress kvôli tomu, keď si uvedomíme, že by sme mali modifikovať každú jednu funkciu, ktorá by toto robila, to asi nemá zmysel. Hej. Jasné. Vravím, v tom WordPress je to komplikovanejšie. Hej, áno? Ja osobne používam Bootstrap na skoro všetky projekty, aj keď ho nepoužívame celý, používame iba niektoré funkcionality z toho. Tam je všetko hotové, prečo to nepoužiť? Podľa mňa Bootstrap je úžasné. To je veľmi podobné, že tam je ten pattern. Áno, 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 ja som vravil, že ono presne aj tie modifikátory tých atribútov, úplne to isté je to vlastne v tom Bootstrape. To znamená, že ten Bootstrap vie, prečo to tak urobil. Ono to naozaj dáva zmysel, dáva to logiku. Hej, takže určite áno. Veľmi dobrá otázka. Ja neviem. Fakt neviem. Záležalo by to od toho konkrétneho projektu. Ak by boli úplne rovnaké, že by sa možno líšili len vo farbách, možno by mali aj farbu rovnakú, asi by som vytvoril niečo univerzálne. Tým pádom by som porušil len to pravidlo, hej? Áno. Hej? Alebo ak by to nebolo nejaké, že extrémne veľa kódu, tak by som možno napísal len kvôli tej prehľadnosti, by som 4-krát opakoval ten kód, hej? Že by som kvôli tomu pomenovaniu, že by som napísal zvlášť karet pre každé jedno použitie, hej. Ale skôr by som použil takže univerzálnu triedu pre ten karet, hej. Ale vravím, toto sa nedá použiť, nedá sa to aplikovať na všetko úplne univerzálne, hej. Nedá sa to ani celé použiť úplne, že 100% teraz mi to zapasuje na môj projekt, akože to nehrozí. Vždy to bude nejaký kompromis, vždy to bude také, že budem takto škriavať hlavu, že jak toto urobiť. Je to funny, preto je ten frontend podľa mňa oveľa ťažší než ten backend, hej? Lebo musíte niečo kreatívne vymysleť, ako to celé nakodiť tak, aby to bolo dobré, aby to vyzeralo dobre, hej? Takže, áno. Na tú implementáciu s WordPressom tam potom v podstate užituješ čistý CSS, hej? Áno, jasné. Ja tie sasy samozrejme nechávam tie súbory priložené v tej téme, ale tam už vlastne ten kompiler vygeneruje tie CSS-ka a ja tie nalinkujem už potom v tej téme. To znamená, že aj v tej WordPressovej téme, ktorú si nakodím, tak už používam potom tie CSS-ka. Ale vždy ich tam nechajte, to je ten základ, hej? Nechajte tam tie CSS, tie SCSS-ka. Aby niekto po vás proste to SCSS-ko zobral, otvoril si to a vykompiloval nové, keď tam urobí nejaké zmeny. Hej, lebo to už sme tiež riešili, to je presne to, že zoberiete projekt po niekom inak, kto to urobil nejako a zrazu zistíte, že proste že jednoducho jeden to urobí tak, druhý tak, tretí tak a už proste je tam nejaké SCSS-ko, ale už treja ľudia modifikovali po ňom iba CSS-ko, to výsledné, takže to SCSS-ko je nepoužiteľné, môžete to rovno zmazať. A, takže hej. Je to takto najjednoduchšie. No. Mm-hmm. Že vlastne si rozdelil to menu, čo bol vlastne nejaký menubar a potom bolo rolovacie. Áno. Počkaj, neviem, kde to bolo. Nie, to bol tam. Toto je ono. Alebo toto chceš? Toto je ten... Nie, to druhé. Toto, hej? No. Čiže... Ale nie, toto nie sa tam. Ešte ďalej? Ja aj ten Moogle, hej? Toto? Nie, ešte. Ešte? Také, že si to vlastne rozdelil do dvoch objektov. Jedno bolo, že menu bar. Á, jasné, viem, čo myslíš. Toto. No, toto. Aj. Že či to nenaznačuje skôr niečo také, že sú to dva rôzne objekty. Áno. Niekto, kto by sa na to pozrel, by povedal, že to menučko môže použiť nezávisle od toho, že v čom je. Áno. Ale reálne my vieme, že rolovacie menu nemôže byť bez toho menu bar. Musí byť v tom menu. Áno, jasné, opäť vravím, kompromisy, hej. Môžeš použiť hento, niečo takéto. Bude toto dávať väčší zmysel? Ja neviem. Hej, vravím, je to také na zváženie, že...
že vieš, čo s tým ďalej urobiť. Ako... Jasné, ty môžeš s tým urobiť... Alebo tam nazvať menu a submenu. Alebo tam nazvať menu a submenu, hej. Hej, tam je tá kreativita, hej, v tomto. Dôležité je, že nespravíte to, čo bolo spomenuté... Tuto, hej. Lebo toto je nepoužiteľné viac. Toto je proste kus nepoužiteľného kódu. Áno, vyzerá to presne tak isto, ale ďalej s tým neviete pracovať. Ak by ste mali menu ešte niekde vo footri, hej, tak možno toto už ani nepoužijete, lebo to menu bude vyzerať úplne inak, hej, alebo bude mať inú funkcionalitu. Proste s tými triedami to viete použiť znova. Hej, a hlavne viete to naviazať na ten jQuery, viete s tým ďalej pracovať s tými triedami ďalej, hej. To je to krásne na tom. Čo je na tom nečitateľné, je napríklad to, že predstav si, že by si mal v tomto UL-ku ešte ďalší UL zoznam, alebo že by to bolo naozaj že komplikované menu, hej? A mal by si UL v tom UL v tom UL, teraz neboli by to takéto, alebo mal by si tu takéto properties, hej? Pre každý jeden. A zrazu dostal by si, povedzme, aj v tom SASe takýto kód a vyznaj sa v tom. A začneš to čítať, to v tom to nesting, hej? Že to v náranie. A hej. Hej, ale všeobecne sa na to pozrie, že mal by si tam, že sidebar, UL, LI, UL, A, hej, a išiel by si ďalej a ďalej a ďalej. Akože, áno, dá ti to zmysel, lebo si kóder, vieš to kódiť, takže sa pozrieš na to a áno, pochopíš to, hej. Ale oveľa jednoduchšie bude, keď to oklasuješ, dáš tomu jednoznačné menu, dáš tomu, povedzme, menu, submenu, hej. A okamžite vieš, o čom sa tu bavím a nemusím to hľadať niekde vnorené v tom kóde. Toto práve vravím, že to napríklad do toho menu itemu, že by si pridal nejaký span, hej? Ale to práve môžeš spraviť, vyriešiť tým SASom, hej, že do toho menu itemu, počkaj, nie je to tu niekde, napríklad, čo ja viem, do toho now itemu pridáš dovnútra tohto, do týchto zátvorek, vložíš iba ampersand, čo znamená rodičovský element, a do toho dáš span, hej? Tým pádom... Aby... Aha, jasné, jasné. Ačkách, L-čkách, do ešte niečoho, hej. Aby som z toho mohol lepšie klasovať. Hej. Ale tým tieto priame šipkové zápisy vlastne stratia funkčnosť. Áno, áno, jasné. To sú priami. Hej, hej. No. Dve. Daj. Akože tých metodológií, čo sa týka písania CSS, sa spomínajú, mhm. Prvá otázka je, nie, je to osobná preferencia, hej. Ja osobne nemám rád podtržítke, preto nemám rád BEM, hej. Čisto osobná preferencia, preto mám rád ten Oxygen, hej. Je možné, že to vnáša trochu viac bordelu do toho, hej, alebo že to nie je také jednoznačné, preto vravím, je to čisto osobná preferencia. Nie je na tom nič, keď chcete používať BEM, používajte BEM, Oxygen je len niečo ďalšie, hej. Opäť, ak v celom frontende máte milión jazykov, proste vyberte si, čo vám najviac vyhovuje, hej. Proste to je krása toho frontendu. No a čo sa týka tej druhej otázky, ja v zásade, ja mu poviem, že čo má vykompilovať. On používa tie štandardné kompilery, a ak je tých kompilerov viac, ja si viem vybrať presne, ktorý kompiler on použije na vykompilovanie toho, hej. Presne ktorú library. A presne mu viem povedať, kam to má kompilovať, a on si s tým projektom, ten CodeKit napríklad, má tam vlastný konfigurátor, kde to má všetko uložené, hej.
to šerujeme v týme, hej. Samozrejme, ak niekto nepoužíva ten CodeKit, tak sa dohodneme na tom, že OK, budeme to vykompilovať sem, on si nastaví svoj tool a svoj tool, hej. Ale napríklad tým, že my dosť používame Laravel, tak Laravel má nejaké pravidlá, nejako to funguje, vieme presne, kam to vykompilovávať, hej, Laravel robí nad tým niečo vlastné, a, takže nie je to v zásade nejaký problém, hej. Dobre, ale vravím, ten tool je strašne dobrý, hlavne v tom momente, keď som začal používať to, že on vám rozbieha vlastný lokálny web server a vy všetko developujete na tom web serveri. To znamená, že ja uložím to CSS, uložím HTML, robím čokoľvek, na mobile mám otvorený web, všetko sa refreshne samé. Ten auto-refreshing je fakt brutálna vec. Ničoho sa nedotýkate, proste nemusím stlačiť, nemusím dotknúť sa prstom, všetko sa refreshne samo. A to nie je, že full refresh, to ak ste si napríklad, že v Chrome máte otvorené developer tooly, niečo ste tam pomenili, a zmeníte niečo v CSS-ku, uložíte to, on robí iba parciálny refresh. To, čo ste tam vy nadefinovali v developer tooloch, vám nezmizne. Hej, to tam stále zostane, to je na tom úplne cool. Takže to je fakt super. No, áno? Pri projektu si spomenul, že CSS3 nie sú podporované kremené, že podľa najnovších informácií už sú okrem niečo podporované všetko. Hej, to som nevedel napríklad. Ale ječko. To používa ječko. Neviem o tom. Nemalo by väčší smysel používať nejaký tool, ktorý by priamo ako servery kompiloval? Niektoré projekty, čo máme, tak PHPčku už sa dajú zohrať, akože je to trochu padná. Ale vlastne píše sa presne, že len SCSS-ko. A nikto v týme nepotrebuje mať nejaký tool, lebo všetci editujeme priamo ten zdrojový SCSS-kový a vlastne PHPčko priamo online, keď zadetekuje zmenu toho súboru, tak len prekompiluje CSS-ko. Ja si myslím, že toto je, tuším, aj Laravel robiť, ak si dobre pamätám. Hej, môže samozrejme to isté používať. Laravel tiež napríklad máme takú vec, že my to robíme povedzme tým toolom, ale v momente, keď ja to uložím, Laravel to chytí a zminifikuje to, roztriedí to, vlastne správne na tým milión operácií, takže áno. Vie urobiť presne to isté, vie urobiť aj tú samotnú kompiláciu. Takže, hej, je to osobná preferencia. Ja používam ten napríklad CodeKit, pretože mi to dáva ešte viac okrem toho, hej. Takže a hlavne to všetko testujem lokálne, nepotrebujem nikam chodiť, nepotrebujem nič robiť, všetko lokálne, môžem byť offline, môžem sedieť kde chcem, všetko si vyvíjam, v momente, ak som online, púšnem to na Git a som vybavený, hej? Samotné kompilovanie, to teraz už aj Visual Studio, čo má ten kód, ten zvýšený... Á, jasné, hej. Vyzerá dobre, no. On je to Microsoft, ja už sa vyhýňam Microsoft. Boli sme všade, ja. Ah, hej. No, ale Microsoft. Vieme. Odžil som si svoje, ale pravda. Máme Macovú verziu, na Macu. Však áno, aj Office majú na Mac a nefungujú. Dobre, čo myslíš? Sublime, hej. Ale prešiel nad Atomom, lebo to vyzerá dosť chutne. Ale, alebo ten, akože videl som to, vyzerá to fakt dobre. Dlho som, lebo Atom má vo veľa vecí, akože tak v malom, ale štval. A ono lepšie tam fungujú tie extensions, že lepšia podpora je viac toho, akože pozeral som aj online rôzne fora, rebríčky, hej, čo ja nakoniec som skončil s týmto VS Code. Aha. Ja neviem, pred pár mesiacmi a naozaj, že rôzne tieto lintery alebo také veci, ľahšie som ich tam naklikal, menší problém s nastavovaním, okay. Hej, ja som, videl som to, vyzerá to dobre, veľa ľudí to chváli, keď to porovnávali so Sublime alebo s Atomom, fakt je to dobre, akože som bol prekvapený, že Microsoft niečo také vyprodukoval, hej. Ale vážne ľudia to chvália, takže hej, možno tomu šancu dáme. No a potom ešte PHP Storm, hej, akože to nie, ale čisto na PHPčko, hej, keď chcete robiť. Nie, aj na Mac je verzia. Je aj Macová verzia, no. Takže tak. Ešte nejaké otázky? Dobre, díkes.